Ahojte, ahojte. Tak, môžeme kľudne aj začať. A prijala by som si to tak, aby sme sa stíšili a prepojili sa a otvorili tento priestor napojenia na zdroj. Tak si môžeme všetci zavrieť oči, dať si hlboký nádych a výdych. A môžeme vnímať, ako celá tá energia dosadá do tohto priestoru. Ako s každým výdychom sa spájame so sebou. A ja prosím Stvoriteľa, aby otvoril tento krásny liečivý priestor pre všetkých nás, požehnal nám. Aby všetko, čo sa dnes povie, bolo hlboko ukotvené v srdciach, v telách. V úplnej ľahkosti a láske. Prosím o Božiu ochranu, Božie vedenie. Ďakujem. Tak. Môžeme cítiť, ako obrovská vlna lásky prichádza a bude nám svietiť na dnešné liečenie, dnešný Zoom, masterclass. Ja vás tu veľmi, veľmi vítam. A na začiatok sa ospravedlňujem za môj hlas. Možno budem kašľať, lebo sa mi dejú taktiež veci. A to sa všetko spája s božstvom a kľudne vám o tom poviem, lebo to vlastne dáva zmysel a všetko to je spojené. Ale som tu a veľmi sa teším. Takže dneska máme tému záže zdroje alebo spojenie so zdrojom. A túto tému mám hlboko teraz ukotvenú, pretože som na to tiež robila jeden Zoom a cítim, že to hlboko rezonuje v každom z nás a veľa v poli je neukotvené vlastne téma, čo je vlastne zdroj, čo je stvoriteľ, ako to vlastne funguje, alebo ako to prepojiť, čo to vlastne sakra znamená a ako to vlastne žiť v každodennosti. Takže ja som sa na to pozrela, naladila a vlastne z tých všetkých prežitkov a z toho, čo žijem, tak vám tu prinesiem takú esenciu toho, ako to vnímam ja. A cítim, že vlastne tá téma stvoriteľa a zdroja má viac vrstiev a toho, ako to dokážeme uchopiť. A toho, kde vlastne máme tie bloky a kde môžu byť tie nesúlady medzi spojením my a zdroj. Zdrojové vedomie v nás, pretože to je v nás, božstvo je v nás. A práve tieto mesiace prichádza téma spojenia sa s telom a spojenia ako keby duch a telo, práca a telo, mysel a telo, duša a telo a vedomie a telo, božstvo a ako to celé je, možno to cítite aj vy. Veľa ľudí to v priebehu tohoto roka veľmi silno povypínalo z nejakých, ako sa povie, duchovných vecí a cítim hodne silno až odpor, ale to je na inú tému, ale vlastne ono sa to teraz hodne rieši. Ako to spojiť, ako to prepojiť, ako to vlastne ja môžem to cítiť aj vy, že ja som mala tiež obdobie, keď som sa potrebovala vypnúť úplne od všetkého a byť iba nohami na zemi a vôbec neriešiť nič, pretože som si potrebovala vyvážiť tú energiu vlastne v sebe, toho ľudského ja a toho duchovného ja. Ako by celé to spracovať, čo to vlastne pre mňa znamená a možno to cítite aj vy, že to s vami rezonuje. Takže poďme na to. A čo pre mňa znamená zdrojové vedomie v mote, ja som si to aj napísala, aby som to mala ukotvené. Takže spájať sa so zdrojom je spájať sa s našou zdrojovou podstatou, s našou esenciou. A čo je vlastne naša esencia, to je to, čo nám robí radosť. Takže tam, kde máme to volanie, tam, kde máme tú radosť, tú nevinnú radosť, to nadšenie, ale takéto to hlboké nadšenie a to volanie, tak tam cítim, že je ukotvené to semienko toho božstva a je tam to vedomie toho, že vlastne nemusíme nikam ísť, nemusíme nikam letieť, nemusíme sa vôbec disociovať z tela ani žiadne takéto veci,
Lebo keď prídeme na to, čo skutočne nás vyživuje a čo skutočne nám robí radosť, začneme to počúvať, začneme počúvať ten flow, to spojenie so zdrojom, ktorý komunikuje s nami neustále a komunikuje s nami cez intuíciu, cez telo, cez pocit, cez emóciu, cez znaky, cez symboly, cez synchronicity. Všetko toto je Boh. A my vlastne zistíme, že aj keď letíme, ako to aj Vajana hovorí, keď letíme vlastne do téta mozgovej frekvencii, potrebujeme sa napojiť na zdroj, tak letíme akoby frekvenčne vyššie, aby sme sa na ňo naladili. Ale čo to skutočne znamená je, že vlastne my letíme dovnútra nás, do všetkých dimenzií, do frekvencií nás, až do atómov buniek. A vlastne tá bunka nesie božstvo. Čiže ono to není ani hore, ale je to dovnútra, smer dovnútra. Takže neviem, či ste ma pochopili, ale myslím to tak, že vlastne všetko teraz nás vedie k tomu, aby sme to uchopili v každodennosti. A pre mňa je ten kľúč, čo skutočne ti robí radosť. A tam je to božstvo. A vlastne božstvo znamená, že ideme s našim dostatkom. Božstvo znamená, že počúvame. Božstvo pre mňa znamená, že počúvam toho vnútorného, ten vnútorný zdroj, ktorý mi hovorí choď tam, alebo nechoď tam, alebo choď tam. To je môj príklad, ako to nerobiť. Je, že som cítila, že moje vnútorné vedenie, toto zdrojové vedomie mi hovorí, nechod na ten festival, buď doma, ale to moje ego mi hovorilo, ale choď, budú tam všetci, bude to super. A moje telo, ako je spojené s božstvom, tak mi tiež hovorila, nechce sa mi tam, nechoď tam. Ale to moje vnútorne nejaké, to ego, tá myseľ hovorila, choď, bude to super. Tak ja som tam šla a takto som dopadla, že som už pár dní chorá, pretože mi telo jasne dalo najavo, že tam tudy cesta nevede a takto sa vlastne učíme, čo je pre nás správne a čo je pre nás nesprávne a vlastne zušľachťujeme si to spojenie s božstvom cez tie synchronicity, cez to vedenie v nás, cez to telo, cez to hlboké napojenie na seba, pretože vlastne ja som Boh, ja som stvoriteľ, ja som zdroj. A ja to ešte vysvetlím, ako to je vlastne v téte a ako to skutočne dokáže to téta zmeniť život, pretože vlastne stvoriteľ ma naučil, ako to žiť. A to je práve cez tú téta mozgovú frekvenciu, cez téta healing a ono mi to vlastne zmenilo celý život, lebo ja som sa toto naučila cez toto. Ako to vnímať v realite, ako si zachovať tú vibráciu v realite. A ako sa s tým spájať? Ja vám poviem jednu vec a to, že ja keď som sa začala spájať so stvoriteľom v sebe a vlastne s celou tou vibráciou, tak sa mi začali ukazovať skúšky a lekcie, kde vlastne som v súlade s tým božstvom nebola. Takže pre mňa je cesta k zdroju tá, ktorá vlastne na začiatku ukazuje tie veci, ktoré s božstvom spojené nie sú, kde sme sa oddelili od Boha. Všetky tie presvedčenia, tie emócie, tie traumy, ktoré nás vlastne na nejakej úrovni oddelujú od toho božského vedenia v nás. Ja to tak mám pekne zapísané, ja som sa tak zapísala, je, že vlastne spájame sa s Bohom cez liečenie vnútornej temnoty a jej integráciu, cez rozpamätanie si na to, kým sme bez filtrov, bez presvedčení o oddelenosti. A je to vlastne spojené so zodpovednosťou za život. Čím viac sme v stvoriteľovi, tým viac sme prítomní. A vlastne božstvo je ten pokoj. Božstvo je to vedomie. Keď sa napojíte na stvoriteľa, tak tam je obrovské množstvo lásky a všetky možnosti. A vlastne my sa dostávame do toho, aby sme to ukotvili skutočne v každodennosti a ten priestor vnímali. V každej jednej sekunde si vyberali vlastne cez to zdrojové vedomie. Čo je to, čo nám tam zasvietí. To je to, čo cítime, to, čo cítime vlastne vznútra. A nie je tam myseľ. A to, aby sme sa tam dostali a skutočne to ukotvovali aj tú téta mozgovú frekvenciu, pre mňa je to hodne spojené s tým, aby sme si uvoľnili vlastne tie veci, tie presvedčenia a tie ilúzie, ktoré nám vlastne bránia byť v tom pokoji, v tom božstve. Dáva vám to zmysel? Hovorím súladne, aby ste, lebo toto nie sú žiadne odozvy, takže či ma chápete, či make sense. Super. Vidíme a palce hore.
Takže stvoriteľ, áno, silná pravdivá slova. Je to tak. A, a stvoriteľ ma naučil úžasnú vec a to, že vlastne on nie je inde ako ja. On je tu a prehovára cezo mňa a pre mňa a ku mne každý jeden moment, ale ja nepočúvam niekedy. A ja to stále, ja sa stále učím a stále ma to vedie do ešte obrovskej pokory a obrovského jemnocítenia. A to, keď sa začnete spájať skutočne so stvoriteľom cez tétu, cez vlastne naladenie sa na to, tak potom zistíte, že vlastne vy ani nepotrebujete nikde letieť alebo sa akoby naladiť, že vy tam ste, vy to žijete. Ale žijete to tým, že vlastne sa naozaj napojíte na tú zdrojovú linku vo vašom živote, na tú najvyššiu formu reality, ktorý tvorí a utkáva vlastne vaše božské vedomie, Boh vo vás. Všetko je zdrojové, všetko je božstvo, všetko je správne. Aj to, že ja som išla na ten festival, je správne. Sice to bola pre mňa v tom momente nesúladná cesta, ale moja duša si to potrebovala vyskúšať, pretože ona by inak nevedela, čo je ten pocit áno a čo je ten pocit nie. Takže my sa učíme so skúsenosťami a Boh nás tak miluje, že nám to dáva. Cez tú oddelenosť okúsiť, kde vlastne ešte mu nedôverujeme, kde sme na ňo nahnevaní, kde ho nepočúvame, prečo ho nepočúvame. Hej, a to je vlastne celá cesta, ale to je vlastne o tom, prečo sme tu. A vlastne nikto nie je osvietený a stále nás to učí ísť do tej pravdivosti, do tej istoty srdca a to je stvoriteľ, to je Boh. To je zdravé vedomie je pravda. On má tú najvyššiu pravdu. A keď sa skutočne na ňo naladíme a skutočne ho precítime a začneme ako keby ho hlbšie a hlbšie počúvať tým, že sa predierieme, ale v úplnej ľahkosti, lebo cez stvoriteľa to ide, cez tie presvedčenia, ktoré nám blokujú skutočne žiť to božstvo, tak zistíme, že tam sme jedno, ale cítime to naozaj akoby v tele, nie je to len slovo, je to precítené, je to veľmi precítené. Tam sa strácajú posudzovania, tam sa strácajú nenávisť, tam sa stráca akoby všetko nízko vibračné, to tam stále je. Akoby aj tie emócie, ktoré nám bránia v tom napojení na zdroj, či už hnev, nenávisť, alebo proste lútosť a tak ďalej, oni sú tam stále. Ale už to nie je takéto silné. Neovláda nás to. My už vieme, ako by tam vzadu cítime ten pokoj a ten pokoj to obalí tou láskou.